Ahojte, veľmi sa vám páčilo moje minulé video, ktoré sa volalo Tajomstvo zdravých kolien, takže teraz vám ukážem tú druhú časť. Viacerí ste reagovali, ja som veľmi rada, že poznáte také niečo ako chôdza dozadu, niektorí ste to robili intuitívne, niektorí ste si to naštudovali. A boli to úžasné komentáre, ďakujem veľmi pekne a v tejto druhej časti vám ukážem cvik, kde si budeme ďalej posilňovať úpony kolenné, aby sme vlastne posilnili tieto časti a mali zdravšie kolená. Vlastne to pochádza od jedného amerického športovca, ktorý si svoje kolená vyliečil takýmto spôsobom. Jeho prezývka je Knee over Toes Guy, čo znamená kolená cez prsty. Prečo? Hneď vám to ukážem. To znamená, že to môžete cvičiť aj doma. Potrebujete sa chytiť nejakej podložky, prípadne v píte, aby ste mali zhruba vystreté ruky. A teraz poďte do podrepu tak, aby ste mali stále päty na podložke, ale kolená čo najviac vysunuté dopredu. A keď už to ďalej nejde a jemne sa dvíhajú päty, sme v správnej polohe, tak ich budeme teraz len dvíhať bez toho, aby sme vystierali kolená. Hore päty a dolu. Hore a dolu. Teraz je jedno, kde sa nadýchujete a kde vydychujete, ale čo je dôležité, nesmie vás nič píchať, bolieť, čiže odskúšajte si to naozaj jemne. A samozrejme zároveň posilňujeme aj stehenné svaly, ale hlavne tieto úpony. A teraz to urobíme trošku ešte aj s takou výdržou, takže 2 sekundy, 2 sekundy, 2 a 2. Urobte to zhruba 25 krát, dobre? A potom si uvoľnite, prípadne nejaký stretching. Je to veľmi jednoduché. No a nezabúdajte, že všetky tieto úpony, ja to vlastne budem robiť takto v stretchingu, sa skladajú z čoho? To už dobre viete, z kolagénu a ja mám teraz vynikajúcu akciu, dá sa povedať jarnú akciu, kde získate 2 kolagény za vynikajúcu cenu. Choďte na moju stránku www.zora.sk, choďte do e-shopu a tam už budete mať o jarnej akcii napísané viac, aj prečo práve tento kolagén. Lúčim sa s vami s heslom Ostaňme zdraví.